Som zo Slovenska. Najdôležitejšími plodinami sú obilniny, olejniny, kukurica a špeciálne plodiny ako vinohrady, sady a zelenina. Z Vuxalov sú najpoužívanejšie a najúčinnejšie Vuxal Microplant, Oilseed, Boron a Kombi MG. Vuxal vyniká svojou komplexnosťou a jednoduchosťou v riešení. Na, na podporu rastu po prezimovaní repky olenej je najvhodnejší Vuxal Boron. Vuxal Oisid je najvhodnejší na podporu kvitnutia repky pred kvitnutím. Veľmi dobré skúsenosti sú s Vuxal Mikroplant, ktoré sú podložené aj vedeckými prácami z oblasti výživy vinohradov a takisto o výžive pšenice máme zákazníka, ktorý používa Vuxal na celej výmere už niekoľko rokov, konkrétne 8. Hlavnou výhodou Vuxalov je ich, sú ich, je ich kvalita vstupných súrovín. Vuxal je značka kvality, je to Mercedes listové výžive aj na Slovensku. Získal si zákazníkov najmä tým, že je jednoduchý na dávkovanie. Je to hnojivo, ktoré dáva komplexné riešenie, čiže dodáva všetkým nutné mikroživiny aj, aj makroživiny a hlavne kvalitou vstupných súrovín.